záber! Dávaj! Poď! Nevadí! Pohoda, poď! Nevadí! Nasrác, poď, sa tu aj dlhšie valali. Času dosť. Veď to semifinálka. Pohoda. Koleso sa už netočí, už je zle. Nevadí, vyšpárame to? Ale už dám to paličku. Teď máš času. 20 minút dosť. Aké zle, čo? On to začalo schnuté, hnusné. Jebaj na brzdy. Nevadí. Seky! Záber! Poď! Najlepší čas je 23 minút. To dáš. Keby sa mi koleso točilo. Jem na to. Tak ideme to spárať. Tebe zakrúti koleso, tak bude na to. Poď sa na to. Jebe tu! Poď jem na to. Detail, počas jasný, usmej sa, povedz niečo na kameru. Ide to. Máš čas. Chlapci, z tohto bude taký edit. Aj 4. Poď. Poď, to nevadí. Točiť sa nemusí. Hlavne sa švíka. Myslíš, že je zakázané? Ebaj, že by si elektroniš. Nevadí. Paráda. Ty dobre ideš, poď. To bude dneska na bedňu. Bedňu! Poď, ty ideš dobre zatiaľ, poď. Ideš. To čo bolo? Poď. Ser na to. Paráda. Dobre, ideš. Ideš ako na trak. Záber. Poď, ideš.
dá mi sa zachytávať. Nevadí, chlapci, dobre. Dneska všetci na bedňu to máte. Za tieto výkony. Je to štýl! Je to štýl! Ja umrem. Tak to sa jazdí slovenský plán. Poď, ty si ešte čistý. Ty si ešte veľa nespadol. Pozor. Pohoda, máte čas. Potom daj video z GoPročka. Ideš, Paviel, ideš. Paviel, poď! Paviel, najlepší čas bol 23 minút zatiaľ. Nevadí. Poď! Nevadí! Pohni sa, ty kurva prievala. Poď! Záver! Ale hryba. Poď, tam je jama, tam te zapadne. Dobre, to je robota. Ty si na nunke. Záva cesty ideš. Čo ti máš? Týpek. Ty vole, ten si makuje. Tento ide. Poď! Pekne. Si, ako sa vám páči zatiaľ vaša semifinálová jazda? Perfektne. Je to nad moje očakávania. Vyzeráte úplne čistý. Trošku bláta, to pôjde dole. Môžeš ručkou. Poď, Peťo! Poď! Koľko razy si čistil? Asi 18. Poď! Kruci, keby tu aspoň dole kopnú. No však toto, ono tu hajme samo. Poď! Poď, pekne to, super, dávaj, drž sa. Ďalší. Poď. Poď, Odisí. Pozor. Poď. Poď, Palino, poď! Poď, aj ty už, poď. Prosím mu ten bicykel. Zaber! Poď! Poď, len kúsok. Tak. Bože, aha, pozri, ako si tie nové XTčka nabil. Ideš, Adam! Poď! No. Poď. Počkaj. Dobre, choď. Víš, ako jej to pomohlo? Oh.